trvalého asketického snaženia svätých otcov nie je len ich svetosť, ale tiež pokladnica poznania duchovných zákonitostí, ktoré odpozorovali počas svojho zápasu. Toto poznanie zdieľajú s nami vo svojich dielach, aby sme mohli rýchlejšie napredovať vo svojom vlastnom duchovnom raste. Svätý Izak Sýrsky nám vo svojich homiliách dáva veľké množstvo takýchto rád. V jednej z nich pred nami odkrýva taktiku diabla, ktorý sa neustále snaží znesvetiť mysel človeka. Hovorí, keď diabol si praje znečistiť myšlienkou smilstva mysel, ktorá je nádherná svojou čistotou, najprv testuje jej stálosť láskou k marnomyselnosti, nakoľko začiatok tejto myšlienky nemá podobu vášne. Takto sa neustále približuje k ľuďom, ktorí strážia svoju myseľ a preto im nemôže priamo ponúknuť nepatričnú myšlienku. Ale keď človek opustí svoju pevnosť konverzáciou s neškodnou marnomyselnou myšlienkou, diabol ho okamžite konfrontuje s niečím, čo súvisí so smilstvom a obracia jeho myseľ k nemravným veciam. Človek je najprv znepokojený týmto náhlým útokom, nakoľko jeho myšlienky boli pôvodne čisté a jeho čistota ho chránila pred takýmito vecami. Aj keď nebol nimi úplne poškvrnený, diabol uspel v znehodnotení jeho pôvodnej dôstojnosti. Ale ak sa rýchlo nepostaví proti prvej myšlienke marnomyselnosti, ktorá je príčinou druhej, ak často dopúšťa tieto veci, potom kvôli ich početnosti tento návyk oslepí rozlišovaciu schopnosť jeho duše. Čím závažnejšia je veľkosť prvej vášne marnomyselnosti, tým väčšie je zotročenie druhou. Odhalenie tejto taktiky môže byť veľmi osožné pre všetkých, ktorí zápasia o svoju čistotu. Tento zápas je ťažký a mnohí klesajú na duchu, pretože nevidia žiaden pokrok v boji s touto vášňou. Dôvod tejto stagnácie môže byť aj v tom, že sa bojuje s vášňou, ktorá je akoby dcérou inej vášne. Svätý Izak Sýrsky poukazuje na súvis medzi na prvý pohľad neškodnou vášňou marnomyselnosti alebo zotrvávanie v určitej túžbe po vlastnej sláve či uznaní a vášňou, ktorá znečisťuje myseľ myšlienkami smilstva. Poznanie tejto taktiky diabla môže pomôcť všetkým, ktorí sa z celej sily usilujú o dosiahnutie čistoty mysle.